nie tak dávno sme sa rozprávali aj o rekonštrukcii škôlky. My sme a diváci to teda videli, v akom stave to tam bolo. Samozrejme, firma začala robiť a ja som teda prišiel na to, že tá škôlka sa vlastne nerekonštruuje, ale stavá. Prečo? No, pretože firma, ktorá vlastne odkúpila tento objekt, tak firma zistila, že pre nejakú rekonštrukciu alebo teda dosiahnutie toho, ako to má vyzerať vo finále, že pre ňu bude jednoduchšie nie sanovať tie zlínajúce nejaké vlhkosti a rôznymi opatreniami sa tam zabávať, že to bude pre nich jednoduchšie, keď tento objekt až po základy vlastne zosanuje a na novo to vybuduje. Takže ja som dokonca rád, že nebude sa časom, ja neviem čo, objavovať zase nejaká zlínajúca vlhkosť, pretože pri takýchto stavbách, keď sa rekonštruujú veľmi staré stavby, tak mnohokrát až časom sa objaví, že tá rekonštrukcia celkom nezvládla, alebo teda nebola celkom detailne tak prevedená, že sa nejaké veci z minulosti tam neobjavujú. Minimálne aj tá zlíňajúca vlhkosť a podobné veci. To znamená, že to je veľmi náročné na odrenážovanie tých stavieb. Tak ja som, ako s týmto riešením, ja som spokojný, pretože vlastne tam zbytok toho objektu budú nájomné byty a v tej sume, v akej to firma odkúpila, tak v tej sume my vlastne budeme mať pre obyvateľov Žarnovickej Huty tie spoločenské priestory a budú úplne nové. Takže priznám sa, oni keď začali odkrývať tú stavbu, tak zistili, že v minulosti, viete, keď od stavby nemáte žiadne doklady a projektant tam príde a len teda projektant sa díva, sa pozrie na to, ako by sa to pekne dalo prerobiť, áno, aké to bude nádherné, krásne. Projektant je taký maliar, hej, a ten stavebník potom sa zhrozí, že ako má postaviť z niečoho, čo vyzerá úplne inak, to, čo ten projektant namaloval. Takže oni sa rozhodli vo firme, že to spravia takto. A ja nevidím dôvod, ja priznám sa, ja som ako úplne nadšený týmto riešením, pretože sa zistilo, že tá stavba bola dostávaná, prestávaná v minulosti niekoľkokrát pri sanovaní toho objektu, že pôvodný rodinný dom, ktorý mal len nejaký taký ten gánok, ako kedysi to boli, viete, také tie, tak to sa vlastne len nejako obmurovalo, hej, a to sa počítalo, že toto je celá stavba, no ale keď zistili, že tento obvodový múr, čo bol vlastne domurovaný, nemôže sa stať nosným, pokiaľ sa nevymuruje na novo ako nosný. No tak potom zistili, že s tými problémami, ktorí mali na tie hydrosanácie pripravené, odizolovanie toho spodku, všetko možné, že ešte aj toto sa im k tomu pridružilo a ďalšie veci, no tak jednoducho sa rozhodli, že to po tú základovú dosku zrovnajú a nový objekt vlastne vybudujú. Čo hovorím, ja som ešte raz rád za takéto riešenie, ktoré tam bude vizuálne, architektonicky, výškovo, proste tá budova bude mať také parametre, ako bola schválená v stavebnom povolení. To znamená, že nič sa tam iné nebude hrozné diať, aj s tou vežičkou, aj s Florianom, všetko, aj s hodinami to tam bude, len jednoducho to bude nové. A vráti sa to. Aj farebne by som to chcel skutočne, aby to bolo tak, ako v minulosti, aby to nebol nejaký objekt, ktorý hýri všetkými možnými farbami. Novostavba? Niektoré tie novostavby bývajú také srandovné, tam máte všetky farby, ktoré dostať u predajcu. Lebo Žarnovická huta je aj v územnom pláne. Je to mestská časť, ktorá je pre typická pre individuálnu bytovú výstavbu a takú rekreačnú zástavbu. To znamená, že veľké objekty, nejaké super vyzerajúce projekčné diela, ktoré skôr patria niekde do priemyselných objektov ako do takejto individuálnej zástavby, takého typického vidieckého rázu, to by ja si neviem predstaviť. Ja som nešťastný, keď niekde vidím, že je pekná dedinka, pekné rodinné domy a pád z také bytovky tam vidíte ako v Petržalke. No tak sa hovorím, že
teda ten urbanizmus a dostal tak nádržku. Na sídlisku to, ako je to úplne v pohode, tam tá KBVčka je úplne normálna, ale ten rast toho bývania tam treba dožiadať, treba rešpektovať, že to bolo vždy a je to typické územie, aj tá mestská časť, kde niekto hľadá také individuálne, kľudné bývanie pre individuálnu tú rodinnú zástavbu a bytovú výstavbu a nie nejaké obrovské diela technokratické. A moderné. No, nič ste ešte nespomenuli, že síce fajn, je to pre nich jednoduchšie, vy ste rád, ale je to aj lacnejšie, alebo teda spratali sa do tej ceny, čo sa týkalo rekonštrukcie, keďže sa teraz stavá na novo? Ale tak poviem to jednoducho. Pokiaľ sa oni nezmestia do ceny, ktorá je akceptovateľná, čo sa týka podpory nájomného bývania, tak si to museli prevádzkovať sami. Viete, tak oni sa tam musia zmestiť do priemernej ceny bytových domov na Slovensku, ktoré sa budujú, lebo tam stanovuje štatistický úrad pre nájomné bytové domy, že čo je priemerná cena. A štátny fond rozvoja bývania vám nejaký predražený. Vy keď tam prerobíte neviem koľko peňazí a prestaviate, tak štátny fond vám povie, že my vám môžeme dať len toľko to na meter štvorcu. Až chcete, tak si to doplate. A kto im to bude doplácať? No my z mesta určite nie. To znamená, že my nebudeme tam dofinancovať vlastných zdrojov nejaký rozdiel medzi tými výdavkami. To ako treba na to zabudnúť. Mm. Takže asi to oni prepočítali. Oni veľmi dobre vedia, aká je tzv. Štátna podpora a vedia, že by im to nikto neschválil. Jasné, viem si predstaviť, že nejaké finančné prostriedky, ktoré súvisia možno s prístupovou cestou. Budeme tam musieť do toho dať, ale to sú potom miestne komunikácie, to mi je úplne jasné. Na to sa žiadne dotácie nedávajú, takže ja aj s tým počítam, že tie nejaké výdavky v tej časti ešte budú. My chceme upraviť aj celú tú cestu mimo tých parkovisk popod tú škôlku, ktorá je, lebo tá bude hlavná prijazdová pre všetkých tých obyvateľov tam. Takže my tam pôjdeme s nejakými investíciami, ale rozhodne nie do toho bytového domu, ktorý realizuje firma, ktorá ho má aj vo vlastníctve v tejto dome. To znamená, že na čo nám štát poskytne, až budeme žiadať o dotáciu, na čo nám poskytne finančné prostriedky, tak jednoducho tie tam dáme a buď sa zmestia do tej ceny, alebo sa nezmestia. Takže oni tam, viete, priznám sa, mňa to vôbec nezaujíma. Mňa skôr teší, že to bude úplne nová stavba, že nás tam potom do budúcna niečo nepríjemné neprekvapí. A nie, teda mňa, veď tá stavba sa môže odpredať až po 30 rokoch. Takže tých ďalších, ktorí tu budú sedieť a budú spravovať verejné nájomné byty mestské, tak aby tí tam neprišli k nejakým nepríjemným situáciám, že tá stavba sa bude veľmi ťažko udržiavať, alebo budú tam veľké nejaké stavebné problémy, statické alebo neviem aké. Takže hovorím, ja som ešte rád, že sa oni skôr takto rozhodli, že to zrealizujú a nech teda ponúknú tú stavbu. Ale samozrejme podľa toho projektu, ktorý tam bol schválený. Žiadne srandy sa tam nebudú môcť vykonávať a hovorím, že to, že my tam budeme musieť prispieť, alebo budeme musieť tam zafinancovať tie prijazdové cesty. To je ako všade. Zatiaľ, kde sa realizovala nejaká stavba, až potom sme sa pustili do opravy tých okolitých nejakých ploch, keď sa hlavná stavba zrealizovala. No toto nás bude čakať aj teraz pri výstavbe toho nového bytového domu, ktorý tam bude. Tak preto tento rok na tejto časti sa nepúšťame do nejakých veľkých nejakých investícií, kde je plánová výstavba. Akorát skôr chceme vybudovať to parkovisko aj z toho dôvodu, že pokiaľ tu bude zvýšený pohyb aj v nejakej technike stavebnej pri výstavbe toho nového nájomného bytového domu, tak aby tí ľudia mohli bezpečne parkovať s tými autami niekde, kde im vybudujeme to nové parkovacie, tú novú parkovaciu plochu. Sa mi zdá, že pri poslednej prezentácii je tam niekde okolo 22 alebo neviem, či nie až 23 parkovacích miest. Neviem, aká je tam posledná varianta, lebo hlavu by som musel mať ako komputer, lebo tento rok sme riešili 5 parkovacích miest, máme pripravených, projekčne už pripravujeme ďalšie, takže ja už aj neviem. A vždy tie varianty, pôvodne tam bolo, sa mi vidí, že 16 len parkovacích, nakoniec sme našli riešenie až pred 22 alebo 23, ja už neviem presne.
A keď to máte, že pri piatich a príštejných investíciách, tak niekedy tie vaše také otázky, že aby som vám povedal presne tú sumu, tak to ako... No tak stačí mi to v tisícoch, no, že koľko mesto investuje. Dobre, takže aby som sa vrátil a zhrnul to v podstate pre divákov, tak vraciam sa k tej škôlke v Žarnovickej Hute, takže tá budova nie je momentálne mestská, je v súkromných rukách, oni si to opravia a potom vy, myslím ako mesto, to odkúpi. Dobre som to zmenil? Áno. Áno, my cez štátny fond rozvoja bývania odkúpime byty a v takej cene tam budeme mať zrekonštruované tie priestory, ktoré v minulosti tam užívali. Tá časť toho bytového domu, asi si pamätáte, robili sa tam rôzne turnaje, tam sme tiež mali problém s vodou, s hygienou, ja neviem s čím. No, ale aj voľby tam bývajú napríklad, a tak ďalej. A jednoducho títo ľudia, aby sa mali kde schádzať v tej Žarnovickej Hute, aby sa neschádzali v, ja neviem, v krčme alebo neviem kde, lebo vždy to bolo miesto, kde sa oni schádzali a patrilo to mestu, tak to naďalej bude patriť mestu nie len tie byty, ale aj toto miesto, len za to sa nebude platiť. To je vlastne v cene tej nehnuteľnosti a jednoducho v takejto cene nám to musia vybudovať, tak ako sa to schválilo. To znamená, že bude ešte väčšia tá miestnosť, ako tam v minulosti bola, ešte väčšia bude v tej ľavej časti na prízemí a budú tam nové zrekonštruované priestory. Tam bude kuchynka, WC, ja neviem čo, všetko je tam v tom projekte. Určite ten projekt ste videli, keď sa to povolalo. Takže my to už nebudeme odkupovať. Toto je v cene bývalej škôlky, v cene, tak ako sa nacenila, ja neviem koľko, 78 tisíc, alebo koľko tam bolo, ja už tiež nepamätám ten znalecký posudok. Tak v takejto cene mesto si prevezme po preberaní a nacení, v takejto cene si prevezme zrekonštruované priestory. To znamená, že mesto bude mať k dispozícii tie isté priestory pre tých obyvateľov v Žarnovickej Hute a nájomné byty nové v tej podkrovnej časti a v tej druhej časti. To znamená, že takto sme to pripravili, lebo ja som nevidel vôbec ani zmysel, aby sme opravovali len zatekajúcu strechu. Ja keď som povedal, keď nevymyslíme takýto projekt, ktorý fakt už bude splniť aj to, že nebudeme mať zatekajúcu škôlku, že budeme mať nové priestory pre tých ľudí a zároveň môžeme poskytnúť aj nové byty, ktoré fakt ako budú, tie nájomné byty budú veľmi, veľmi zvláštne tým, že budú v takom prostredí skoro až vidieckom a nebudú jednoducho v takej typickej komplexe nejakej bytovej výstavbe a zároveň nebudú ani rušiť ten ráz tej Žarnovickej Huty. Že teda je to individuálna výstavba, rodinné domy a také bývanie toho typického vidieckého typu s takým aj tým komfortom pre ten skutočný relax bez nejakého zásahu, nejakej komplexnej bytovej výstavby, veľkého pohybu ľudí a aby sme to, tak by som povedal, urbanisticky nepokazili.